Čo boli v čokoládky také, to už dávno, Sáška, je spapané. To už dávno nemáme. Pozri, to už také dačo my nemáme. Tu není nič. A to tu tiež není nič už, Saša. Vidíš? Nič, keď chceš také kurča, tak ti môžem dať jedno také kuriatko. Nechceš? Počkaj, za mňa vyberiem. Vyber si kuriatko. Vyhodí také v košičku. No. S doleckami. Aha, dole. Máš jedno kurčiatko, si môžeš zobrať domov. A daj si ho na poličku. Kde? Čo si zobral? Aj s košičkom? No super, také máš babetka. Jej, to je dobré. Aj s babetkami, vidíš, mamka, ocko. Kde je mamka, ocko? Mamka, toto je mamka, ocko išiel na nákup. A toto sú dve babetka. Tu vidíš také malé očka, to je malé babetko jedno a tu je druhé. Asi pravdepodobne spí pod mamkyným. Ma hore zabrne. Ne? No. Počkaj. Ten Mikuláš ukáže ho. Ten Mikuláš ti ho ukážem, až si ho môžeš zobrať, keď chceš, ale on je prázdny už, vieš. Tiež. Dobre. Už som mohla. Pozeraj. Ja, ty si tam chceš dať žuvačky? Hej. Táto... By som ti dvakrát neradil, bo už ich asi nevybereš potom, Saši. Chápeš? To budeme teraz dlho vyberať, tie žuvačky. Svojej tašky. Ale počúvaj, to bude asi na mamkine peniažky, bo mamka už si našla robotu. Tak dáme na mamkine peniažky, keď si mamka našla robotu, tak má na toto, hej. Hej, dobre. Tak dobre, tak má to použitie, vedecky zdôvodnené. Hej. Dedo, to sa pre mamky, keď budem dorábať, ja tu budem mať takú peňaženku. Poďme ešte. Počúvaj, ešte Emil, No, poďme. teoreticky zajtra ráno majú byť pulky, tak keď ju donesem, že si ju nechať ju má byť. ešte. No však idem, ale musíš ísť prvá.